A na večeru jim daj zelerový šalát s čiernou rýžou a zohrej špenátovú polievku. Jasné. Alebo zohrej lečo a to sojové meso zo včera. To bude mňamkota. No, keď im k tomu nakrájaš mrkvu a uhorku, tak im to bude veľmi chutiť. Ale prosím ťa, zelerový šalát a špenátová polievka mňam. Ale môžeš im dať aj cviklu. Ja som ho chcela robiť až zajtra, ale kľudne ju môžeš urobiť dnes. Ale to nebude potrebné. Lečo je super. Lečo, veď si vravol, že im dáš zelerový šalát. Zelerový šalát a lečo. Tak som to myslel. Vážne? No určite. Ale tá cvikla s telacím meskom, to by im strašne chutilo. Luisa, prosím ťa, neumrieme tu od hladu, ale ak teraz neodídeš, prídeš neskoro. Dobre, máš pravdu, no. Čau, čau. Čau, čau. Ahojte, chalani. Kam ideš? Na rodičko. Ahoj. A kúpila som aj mandlové mlieko. Je, k tomu lečo, to bude mňamkota. Taxík, čaká, idem. Ako dezert si dajte jogurt zo steviou. Dobre, bude to sladučké. Okej, okej. Ahojte. No, chod už, čakaj iba na teba. Tak, chalani, čo si dáme na večeru? Pizzu alebo špagety? Čo? Sojové meso už nie je? Ani zelerový šalát?